Aký je rozdiel medzi používaním a nepoužívaním očných tieňov? Prečo sa veľa ľudí líči len pri zvláštnych príležitostiach? Pretože bežné očné tiene majú drsnú textúru a môžu ľahko spôsobiť opuchy okolo očí, vďaka čomu vyzerajú špinavo. Až kým som neobjavila túto trojfarebnú tyčinku očných tieňov Gold Diamond. Teraz už ani moja mama nepoužíva palety očných tieňov. Keďže vzduch je na jeseň a v zime suchý, púder v paletách očných tieňov absorbuje vlhkosť z pokožky. Časom sa to môže dokonca zhoršiť jemné vrásky. Tento rok sú palety očných tieňov zastarané. Teraz je táto trojfarebná tyčinka očných tieňov s rozjasňovačom trendovou voľbou. Toto je viac než len tyčinka očných tieňov, je to môj záchranca, keď nemám nalíčené. Bez očných tieňov môj make-up jednoducho nevyzerá dokonale. Dievčatá, ktoré nevedia, ako používať očné tiene, naozaj sa to musíte naučiť. Nepoužívajte tie tyčinky očných tieňov, ktoré sa ľahko zhlukujú, spevňujú alebo rozmazávajú. Dievčatá, vyskúšajte túto trojfarebnú tyčinku očných tieňov. 3 farby sú perfektne zmiešané, stačí nakresliť rovnú čiaru smerom nahor. Nevyžadujú sa žiadne špeciálne zručnosti, len 30 sekúnd na dosiahnutie podmanivého pohľadu. Obsahuje rastlinné extrakty, vďaka ktorým je očný tieň hladký, ľahko sa nanáša a je bohato pigmentovaný. Navyše je dlhotrvajúci a odolný voči rozmazávaniu, dokonca aj s viacerými vrstvami sa nerozmazáva. Je vodeodolný a odolný voči potu, takže vydrží celý deň. Aj keď ste vonku, udrží si perfektný make-up po celý deň. Teraz je tu zimná špeciálka. Ak ste ho ešte nevyskúšali, vážne, mali by ste. Ani váš partner nebude chcieť, aby ste si ho po použití odličovali. Nie je potrebné miešať farby, ľahko si vytvoríte dokonalý očný make-up. Nevyžadujú sa žiadne zložité techniky. Aj keď sa ráno ponáhľate do práce alebo si len chcete rýchlo upraviť líčenie, je to hračka. Tento prirodzený odtieň je vhodný najmä pre tmavšie odtiene pleti. Ale je to nevyhnutnosť pre každú ženu. Ženy nad 30 rokov v ňom vyzerajú elegantne, moderne a sofistikovane. Bože môj, naozaj rozžiari pleť. Zo všetkých mojich očných tieňov je tento určite jeden z 2 najčastejšie používaných. Je nádherný a všestranný. Je to načasový klasický odtieň, vhodný pre všetky vekové kategórie a ročné obdobia. Nikdy nevyjde z módy, vhodný pre vek 20 až 60 rokov. Pozrite sa, aký je elegantný a sofistikovaný. A rozžiari pleť. Keby žena mohla vlastniť len jeden očný tieň, bol by to tento. Je naozaj krásny. Som si istá, že mi znova poďakujete za jeho odporúčanie, keď ho vyskúšate. Kto by ešte nevlastnil tento prirodzený odtieň? Je jednoducho neuveriteľný. Pozrite sa na túto krásnu farbu. Ak nemáte rady ťažký make-up, tento očný tieň je pre vás úplne dokonalý. Pozrite sa na efekt. Sivý s ružovými potónmi a ružový s nádychom sivej. Páni, táto farba je úplne nádherná, fascinujúca. Možno už ani nebudete potrebovať rúž. Ale s týmto očným tieňom si ho možno aj trochu nastriekam. Všetkým ženám nad 30 rokov, za kohokoľvek ste v minulosti bojovali, odteraz bojujte za seba. Moje očné tiene sa ľahko používajú. Pri nanášaní nanášajte niekoľko vrstiev takto. Vytvára to efekt prechodu. Vidíte, nie je to prirodzené. Milá slečna Joan, nie je to len prehorné viečko. Spodné viečko je rovnako dôležité. Dámy, to zahrňa aj rozjasňovač. Pozrite sa na tento blied. Výsledný efekt je neuveriteľne rafinovaný. Okamžite pozdvihne celý váš make-up. Moja tyčinka očných tieňov je prakticky stvorená pre vás. Je vodeodolná, odolná voči potu a celý deň sa nerozmazáva ani nevybledne. V skutočnosti túto malú tyčinku očných tieňov